Nebeský Oče, ďakujem Ti za Tvoju nekonečnú lásku a dobrotu. Tvoje slovo v prvých kronikách 16.34 mi pripomína, aby som vzdávala vďaky, pretože Ty si dobrý a Tvoja láska nikdy nesklame. Bez ohľadu na to, čo mu dnes čelím, rozhodujem sa sústrediť na Tvoju vernosť. Naplň moje srdce vďačnosťou a pripomeň mi, že Tvoje milosrdenstvo je každé ráno nové. Nech je môj život odrazom Tvojej lásky a dobroty. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že Boh je dobrý a jeho láska ku mne sa nikdy neskončí. Bez ohľadu na okolnosti, v ktorých sa nachádzam, sa rozhodujem ďakovať a radovať sa v jeho vernosti. Ja vyhlasujem, že Božia láska ma obklopuje, podporuje a naplňa môj život radosťou a pokojom. Ja vyhlasujem, že dnes kráčam vo vďačnosti a viem, že Božia dobrota je vždy so mnou. Amen.